tomto seriáli vám každý týždeň predstavíme projekty, ktoré mnohým ľuďom pomôžu uplatniť sa na trhu práce alebo sa lepšie začleniť do spoločnosti. Spolufinancuje ich Európska únia prostredníctvom programu Slovensko. Postupne sa pozrieme na rôzne formy poskytovania pomoci v pracovnej aj sociálnej oblasti. Ministerstvo práce chce dosiahnuť, aby mali ľudia bezpečné a zdravé pracovné prostredie. Aj preto v rámci národného projektu prišlo s informačnou kampaňou, ktorej cieľom je čo najviac znížiť počty pracovných úrazov. A to sa dá podľa rezortu uskutočniť najmä tak, že budú ľudia zamestnaní v riadnom pracovnoprávnom vzťahu. Chceme takto aj bojovať proti nelegálnemu zamestnávaniu a komunikovať riziká, ktoré zo sebou vlastne to nelegálne zamestnávanie prináša. A jednak sú to vlastne riziká, ktoré majú vplyv na samotných pracujúcich, alebo teda na fyzické osoby, potom riziká, ktoré majú vplyv na tých zamestnávateľov, ktorí takto zamestnávajú, a potom sú to samozrejme riziká, ktoré vlastne sú rizikami pre štát. Kampaň sa začala počas Svetového dňa bezpečnosti a ochrany zdravia pri práci. Ministerstvo zverejnilo sériu obrázkov, na ktorých sú znázornené tieto riziká. Ľudí varujeme pred tým, že napríklad ak pracujú nelegálne, tak samozrejme nie je tam povinné školenie BOZP, nie je tam povinné prideľovanie osobných ochranných pracovných prostriedkov, nerieši sa tam nejaká práca nadčas. Pravidelné kontroly nelegálneho zamestnávania vo firmách robia inšpektori práce. V minulom roku uskutočnili približne 1400 kontrol u 840 zamestnávateľov. Kontrolujú popri tom aj tzv. Fiktívne živnosti. Ide o ľudí pracujúcich na živnosť, napriek tomu, že by mohli byť zamestnaní na trvalý pracovný pomer. Ich činnosť má znaky klasickej závislej práce. Ľudia, ktorí sú na fiktívnych živnostiach, si často neuvedomujú, aké sociálne benefity vlastne prichádzajú, pretože ak sú na mieste, na ktoré by sa vyžadoval riadny pracovný pomer, ale sú nejakým spôsobom možno aj donútení k živnostiam, tak prichádzajú také benefity ako napríklad problém za nárokom na úrazovú dávku, na nemocenskú dávku, na dovolenku. A v neposlednom rade potom prichádza aj problém s dôchodkom, lebo často tí živnostníci si tak málo odvádzajú na dôchodky, že im to nestačí ani len na minimálny dôchodok, a potom to musí štát samozrejme dotovať. Konkrétny príklad, posledný mi utkvel v pamäti z Trnavského kraja, kde mladý robotník mal úraz na stavbe a samozrejme, že zamestnávateľ ho poslal domov. Čiže ani to neoznámil, nebol prihlásený do sociálnej poisťovne, čiže zamestnávateľ sa vyhol ako keby aj sociálnemu, aj úrazovému poisteniu. A potom prichádzajú najrôznejšie výhovorky zo strany zamestnávateľov, prečo sa uchyľujú k takejto forme zamestnávania. Niektorí sa vyhovárajú, že nevedeli, že si neuvedomili tú legislatívu, ale čoraz viac máme aj takých, ktorí sa nechávajú zastupovať advokátskymi kanceláriami a začínajú byť agresívni. Čiže tiež nám sa dostáva do popredia aj taká tá otázka bezpečnosti našich inšpektorov. Generálny inšpektor Českého štátneho úradu inšpekcie práce hovorí, že aj v Českej republike majú problém s fiktívnymi živnosťami. Nazývajú ich švarc systém. V lani preukázali nelegálnu prácu 2000 ľudí. Z toho bolo 1300 cudzincov, zvyšok českí občania. Podstatná časť mala fiktívne živnosti. Pro nás je opravdu stěžení to, že jestliže někdo je zaměstnán na živnostenský list, tak u něho opravdu dochází k tomu, že nejsou řádně plněny všechny ostatní podmínky, na kterých je vlastně založena kvalita toho pracovního vztahu. Proti nelegálnej práci, ale aj fiktívnym živnostiam pomáha členským štátom Európskej únie bojovať ELA, teda Európsky orgán práce. Najmladšia inštitúcia únie sídli v Bratislave. Pri odhaľovaní čiernej práce s ňou spolupracuje aj Slovenská inšpekcia práce, najmä v oblasti cestných kontrol. Zamestnávateľ, ktorý neplatí odvody do zdravotného a sociálneho systému, oberá ľudí o sociálne aj medicínske výhody, ktoré plynú z riadneho pracovnoprávneho vzťahu. Takíto zamestnávatelia sa vyhýbajú plateniu daní a odvodov, a to vytvára deformácie v hospodárskej súťaži, ktorá je potom nespravodlivá. Riaditeľ Európskeho orgánu práce potvrdzuje, že takýto model obchádzania zákonov sa objavuje takmer vo všetkých krajinách Európskej únie. Takže naozaj treba jasne rozlíšiť, ktoré pracovné miesto umožňuje zriadiť živnosť a na ktoré pracovné miesto sa už vlastne vzťahuje riadny pracovný pomer.
Toto chceme vyriešiť v novele zákonníka práce, na ktorej pracujeme so všetkými zainteresovanými, so zamestnávateľmi, so zástupcami živnostníkov, aj so zástupcami odborov. Týmto problémom sa vlastne zaoberá celá Európa, celá Európska únia. Problém s fiktívnymi živnosťami je vlastne všade, ale na Slovensku je tento problém najvypuklejší. Čiže pevne verím, že nájdeme také riešenie, ktoré umožní a uľahčí inšpektorátom práce tieto veci čo najprecíznejšie kontrolovať.